Máme tu ďalší zo série vlogov, ktoré sme niekedy v minulosti natáčali. Robil som to väčšinou, tieto vlogy asi nebudú úplne pravidelné. Jak hovorí Rytmus, pravidelne, nepravidelne, uvidíme, jak to bude. Väčšinou sa budem snažiť to robiť tak, keď budem vedieť, že napríklad celý týždeň budú nejaké zaujímavé veci, ktoré by vás mohli zaujímať a mohlo by to vyzerať pekne, tak si to takto budeme robiť a budeme to raz za čas natáčať. Za mnou môžete vidieť BMW 91 Daily Wagon, na ktorom budeme robiť ešte nejaké malé veci, nejaké malé opravy. O tom si budeme točiť samostatné video, preto je to auto vo vnútri. Ja tam dneska niečo pripravím, niečo natočím a uvidíte, co sa s tým bude diať. Takže ešte bude video s týmto autom a potom budeme pokračovať ďalej a ja vám to možno ukážem. Takže toto auto vám predstavovať nemusím, s tým si tiež budeme robiť video, jak som hovoril už v nejakom videu, v aute máme prichystané čepy, pretože na druhej strane, nie na tomto kolese, ale na druhom kolese, je jeden čep už tak vymlácený, že to není dobré úplne, takže sa prehodia oboje čepy, sa vymenia za nové, na jednej a na druhej strane, aby sme to mali. Tu máme M4-ku Márovo, pretože Mára sa rozhodol, že s tým takisto v zime úplne nechce jazdiť, pretože to auto má výkon, nechce ho omlátiť od kamienkov, alebo skôr nechce proste na to kupovať zimné gumy. Hele, jak sa tam smeje. Toto proste nebude teraz v zime jazdiť, ako takisto toto, ale samozrejme s tými autami ešte budú nejaké videá, pretože naša láska jedna aj druhá, takže ešte s tým budú videá. Toto pripravím dneska video, s tým video máme pripravené, už som ho pravdepodobne aj vydal, to už ste videli a budeme pokračovať ďalej. Tu máme Cayena, Cayenne Turbo. Pokiaľ by ste o tom chceli nejaké viac informácie, môžeme dať. My sme na tom nechali robiť disky, opravovať, preto tu máme zatiaľ náhradné, takisto z Porsche, ale z Panamery, takže sú menšie, inak sú tam 21-tky na tom aute, ale tie sú u renovátora diskov a sa budú opravovať disky. Potom to nemá sedačku, to mám zamknuté. Nemá to sedačku, ktorá je takisto na novom čalunení, respektíve sa tam nebude na novo čaluniť, pretože čalunenie bolo dobré, ale ten molitan už bol vysedený. Takže toto sa bude meniť na tom, aby to auto bolo v pohode. Potom sa bude kompletne leštiť auto, dávať sa keramická ochrana a bude sa dávať PPF fólia na predné svetla. Tu môžeme vidieť nejaký škrábanec, ktorý my si odleštíme, aby tam nebol. Budeme pokračovať s tým. Potom tu máme F10 BMW, ktoré bude na kompletnú renováciu, kde sa opravia sedačky, vyčistí sa interiér, zrenovuje sa lak, ktorý už sme začali leštiť, kde máme prednú časť vyleštenú. Tu sa musí ešte zaretušovať nejaké body, ktoré sú. To si tiež v tento týždeň ukážeme. Bolo auto na lakovaní, musíme vrátiť krytku. O tomto aute vlastne robím takisto video, takže neviem, či v tomto videu budeme postup natáčať, ale toto auto nebolo nabúrané, nebolo mu nic, ale proste parkovanie v nákupných centrách niekedy zanechá na autách stopy, takže tu boli nejaké sekance, preto sa to muselo lakovať, pretože nešlo to len vytiahnuť, ale lak tam už nebol, takže niekto tam otváral veľmi kvalitne dvere na tom a omlátil im to, takže zákazník to takto nechce predávať, pretože to auto bude na predaj, chce to dať do poriadku, takže my mu to dáme do poriadku, urobíme inzerát, nafotíme, pripravíme a uvidíme. Takže pokiaľ by ste chceli, tak čakajte na video, kde budeme k tomu hovoriť viac podrobností, viac informácií, kde budete vedieť, aký je to motor, co sa robilo, že to nebolo búrané, že to má fakt kvalitnú výbavu, pretože je to individuál. A bude to zrenovované a pripravené. A potom tu máme Máru. A takisto tu máme ďalšiu 5-ku BMW, na ktorej sa leští celý lak, pretože, jak ste mohli vidieť na Instagrame, pokiaľ nás sledujete, že ten lak není nič moc. Pozrite sa na tieto nedostatky. Pozrite sa, ako tu vyzerá lak, pretože tu niekto zobral hubičku na riad a celé auto očistil od hmyzu
a od stop zo stromu nejakej živice, ktorá síce išla dole, ale ostali tieto nádherné stopy a toto je na celom aute. Takže my si potom ukážeme, ako to bude tento výsledok vyzerať, pretože to auto má nádhernú modrú farbu, ale tým, jak je to poškrábané takto kvalitne, tak to predsa nemôže byť pekné, ale bude to pekné, že? Dáme úplne iný smer. Tak, a jak ste videli, my sme v nových priestoroch, túto stenu musíme nechať vyschnúť, pretože vidíte, co sa jej stalo. Má lišaj, musí vyschnúť, potom sa na to dá omietka, takže potom budeme mať zas na chvíľu ako prestávku a dneska nám prídu zapájať nové svetlá, že? Aby sme tu mali dostatok svetla, zatiaľ si pomáhame týmto prisvietením, ale všetko ako v priebehu, pretože musíme robiť, môžete vidieť, že tu máme dosť aut, kvalitné veci, ešte nám príde jedno auto na tento týždeň, takže to vám tiež natočíme. A tak toto bude potom tu vyzerať, tu máme kanclík, tu bude mať kanclík, tady budú schody dole a tu už máme tiež vymaľované a pripravené. Tu budeme vás prijímať vždycky, tu budeme mať malú kuchynku, záchod. Takže to nám dneska ešte prídu dopojiť topenie, aby sme tu mali a musí nám táto jedna stena vyschnúť, pretože tá bola úplne zavlhlá a dá sa to potom do poriadku. Takže toľko z nových priestorov a z tohto dňa a o chvíľu budeme pokračovať a ukážem vám posledné auto, na ktorom budeme tento týždeň pracovať a Peťa sa nám niekde schoval, takže vám ho neukážem. Vidíme tu len Marka. Čakám, až otočím. Hej. A ideme ďalej. Tak co? Máme tu večer. Máme tu večer. Ako môžete vidieť teraz, že tu máme ďalšie BMW, pretože ich tu máme málo. Takže sme dostali na starosť ešte X6M, ktorú sme si umýli, dekontaminovali, pripravili sme si ju na lepenie, pretože zajtra sa začne na ňu lepiť polyuretanová fólia. My sme preleštili prednú časť, odstránili sme maskovanie na aute, pretože sme to vôbec nestíhali natáčať. Aby sme to vôbec stihli, pretože najprv bola informácia taká, že to auto je nové a nemalo sa nič retušovať na tom aute. Ale tým, že auto má 5000 km, čo sa môže zdať, že je to fakt nové auto, ale pozrime sa na nedostatky, ako sú napríklad tu. Keby nebolo málo, takže sme museli ešte nechať namiešať farbu, aby sme mali farbu na retuš, takže my si teraz ešte zaretušujeme tieto nedostatky, ako som ukazoval a potom to musíme nechať do zajtra vyschnúť, takže je už večer, ale my aj takto musíme urobiť predtým, aby sa ráno mohla nanášať fólia. Medzi tým, co sa bude lepiť fólia na toto auto, my by sme chceli s Márou zajtra doleštiť túto peťku, na tej sa bude retušovať ešte viac, pretože ako môžete vidieť, tak má veľa týchto nedostatkov ešte na laku. Ja som dneska nestíhal, Mára leštil na tom aute, takže táto časť je ešte nevyleštená. Táto je vyleštená, ako môžete vidieť. Takže medzi tým, co sa nalepí fólia na X6M Competition, tak my budeme leštiť toto auto. Potom, ako sa to vyleští, zaretušuje, toto ide len do vosku, takže sa to zavoskuje a budeme pokračovať na X6, aby bola X6 pripravená na keramickú ochranu. Takže ďalšie dni sa bude leštiť lak na X6, ako môžete vidieť aj X6, neviem, či to mobil bere, vidíte, máličko, není to samozrejme to, co na 5, ale sú tu nejaké nedostatky, takže to všetko si my budeme musieť odleštiť, takže toto sa odleští, pripraví na keramiku potom postupne. A jak sa dokončí toto, tak sa bude znovu pokračovať na 5, ktorá dostane keramickú ochranu, bude vyzerať dobre, ale tým, že je to auto, ktoré potrebuje najviac péče, pretože je, asi tam to bolo viac, ale muselo sa uprednostniť, bohužiaľ, pretože to auto už má kupca, takže ho potrebujeme dokončiť, aby sa dalo odovzdať novému zákazníkovi. My sme to úplne nestíhali robiť, takže sme tu dlhšie, pretože sme mali, Máro, povedz koho, elektrikárisa, aby sme mali čím svietiť, takže dostaneme nové svetlá sem,
samozrejme ledkové, aby to veľa energie nežralo, takže vám ukážeme aj, aké svetla sme tam dávali, pokiaľ by niekto vybavoval dielňu, aby vedel, aké svetla tam dať, ako dobre budú svietiť, pretože budú tu všetky svetla a na každom, ako na každú koju, dá sa povedať, jedno svetlo bude hore, to bude centrálne a potom budú po stranách a na stenách svetla, ktoré by mali fakt veľmi svietiť, takže uvidíme, koľko ich tam nakoniec dáme, aby to bolo dostatočne osvetlené a bude to dobre. Takže aj toto vám potom ukážeme, keď nám to prídu zapojiť a ja idem zatiaľ retušovať kapotu na X6. Tak a tým, že tu máme toľko BMW, tak tu máme jednu retušovaciu farbu C1K, to je na X6M. Potom tu máme ďalšiu modrú farbu C10, to nie je vlastne F-ko, ale G-čko, 5-ka, tu máme farbu. Posledná farba, modrá BMW B68, je na toto M-ko brutálne. Takže dneska samé modré farby sa museli zohnať a samozrejme tieto moje obľúbené retušovacie tuštičky, s ktorými si zaretušujeme všetky tieto BMW. Samozrejme túto čiernu 5-ku takisto, ale na tú už mám farbu pripravenú, pretože to je štandardná Black Sapphire Metallic, ktorá sa používa u BMW už strašne veľa rokov, takže tejto mám zásoby toľko, že by sme mohli prefarbiť toto biele BMW do čiernej Black Sapphire Metallic bez problémov. Máme tu utorok, máme síce už večer, ja som cez deň nestíhal natáčať, pretože sme toho mali veľa, nejaké zábery som akurát natočil z toho, ako sa to auto lepí, tak ste mohli vidieť nejaké diely, čo sa polepovali. Ja vám teraz ukážem, jak to vyzerá. Pozrite sa, žiadna hranka, nič nie je vidno, svetla nalepené. Všade je samozrejme ešte voda. Takže keď sa tu niekde pozrieme, vidíte tie bublinky, v tom je voda, to sa všetko odpári, pretože my na to pustíme tieto ohrievače, tak sa to relatívne rýchlo odpári. Potom, čo sa to všetko odpári, asi ešte pozrieme nejaké detaily, pretože detaily nás bavia. Pozrite sa všetko, jak je pekne. Nikde není žiadny spoj, ako u plotrovanej fólie, takže to nikde nie je žiadne ukončenie hrany, kde by to bolo vidno, takže to je pekné. Tuto máme ešte trošku od gélu, ale keď to vyleštím, tak je to pekné. Tu môžeme vidieť proste, jak som hovoril, tie kvapky vody, to nám všetko sa odparí, to vám ukážem na konci týždňa, že som vám neklamal a že to naozaj tak je. Medzi tým Mára leštil gečkovú peťku, bavorák, na ktorej fakt si dávame záležať a hlavne nám dá fakt pekne zabrať. Co povíš, Máro? To auto si zdolal, pretože fakt to je vyleštené pekne. Keď sa pozrieme jak na tú kapotu, kde ešte sa bude retušovať, tak už tam nie sú tie hnusné stopy, stĺpiky, spätné zrkadla, všetko je vyleštené. Takže to bude vyzerať super. My sme potom ešte lepili svetla na F10. Pozrite sa, jak sú nádherné, si to rozsvietím. Jak sú, jak keby tam nebolo ani sklo, tak sú pekné. Takže svetla na F10 sú nalepené a to isté sme lepili na Cayenne, že sa najprv preleštili. Pozrite sa, jak vyzerajú krásne. Takže všetky vlastne tieto auta majú PPF-ko na svetlách. X6 má kompletne celý predok nalepený, má nalepené i tieto lišty, tieto čierne lišty, aby boli
ochránené, pretože tá čierna dostáva zabrať. To všetko nám musí vyschnúť, kde sú tie kvapôčky. To bude všetko v poriadku. Nalepené sú práhy, pretože tie práhy už tá čierna dostala aj pri tých 5000 km zabrať kvalitne, ale teraz už to je ochránené. Trošku i tá PP fólia to zamaskovala, že tam nie je vidieť, jak už je to omlátené, takže to tiež tomu trošku pomohlo. Ideálny prípad by bolo, keby to auto prišlo rovno k nám, pretože pozrite sa, ten disk, to guma, jak odstáva od toho. Aerodynamika toho auta, vzduch, všetko ide na tie práhy a preto všetky kamienky dávajú bomby na tie práhy. Takže odtiaľ, od diskov a všetko toto je omlácené. Takže toto by mal absolvovať každý, kto si kúpi takéto auto, pretože tie X-kové bavoráky, GLE, Mercedesy, Q7-ky, tým, jak majú takto vystuple tie kolesa, vystuple tie práhy veľmi, tak dostávajú veľké bomby do toho. Nalepené je spätné zrkadlo, pretože tá čierna, aby bola pekná, počkaj, pozrieme sa, nasvietíme si. Toto sú jenom od gelu veci, ktoré my samozrejme dočistíme, aby to bolo ako top, takže to si na konci týždňa ukážeme. To isté nalepené stĺpiky. Pozrite sa, tu je vidieť trošku kvapky vody, ale to všetko nám zmizne. Takže to sa nemusíme bať, ja vám to všetko potom na konci týždňa fakt zdokumentujem, že tam nič, žiadne tieto stopy nie sú, ale proste počas procesu tak sú, sa pracuje s vodou, s gélom, takže je tam trošku niečo vidieť. Preto je najlepšie, keď to zákazník vidí vždycky až na koniec, ten finálny výsledok, jak to vyzerá. Ale už toto je bomba. No a tu nám prišli nejaké balíčky od Crystal Cruisers, od chlapcov. A my si to asi rozbalíme zajtra a ukážeme si, co v tých balíčkach máme, pretože sme potrebovali dovybaviť tým, že s nami pracuje už Mára a potrebovali sme na tieto auta keramiku čerstvu, nejaké leštiace pasty a toto, takže si ukážeme, s čím pracujeme, co budeme dávať na tieto auta. Takže tu máme aj nové balíčky a my dneska, Máro, co končíme? Ešte by si chcel dlhšie tu byť? Dobre, tak my s Márou ešte ideme chvíľu poleštiť tú 5-ku BMW a potom pôjdeme domov. Takže my sa vidíme zajtra. Čau. Tak máme tu stredu. Ideme pomaly dokončiť posledné diely na 5-ke BMW. Pozrite sa, teraz potrebujeme urobiť strechu. Je krásna. Zadný kufor je krásny. Marek si tam niečo fotí. Sa pozrieme, co si tam fotí, pretože ten má radosť, chlapec. Má to pred autom. Co? Má to pred autom, takže je to podľa mňa niečo na jeho auto, co? Ja neviem, čo to je, niečo prišlo, neviem kam s tým, neviem kam to. Aha. Nevíš, co by to mohlo být? Myslím si, že to budú nejaké halogény pekné na to. A neviem, jestli to je na to auto, nebo na to, neviem, se pak podívame. To sa pozrieme potom priamo v konkrétnom videu, ale ne, sú to už nejaké hneď prvé tuningy. No a Peťa robí na X6-ke interiér. Peťa robí interiér. Pripravuje, aby bol čistý a my doleštíme zatiaľ toto. A pozrieme sa, co máme tu v krabičkách od Crystal Cruisers. Tak, najdôležitejšie máme tieto krabičky teraz. A co to je? Tieto dôležité krabičky tu sú. A to je od Flex. Od Flex, pre Miky Rapak, he? Tady. Bum! Nová leštička, Máro, pre teba. Není špatná. Jedna, aby mal každý svoju, pretože mi bereš moju a je to na hovno. A potom... Aby sme neflexili, vieš? Hej. Nebo aby sme flexili. Aby sme poriadne flexili. My sme poriadne flexili, tak máme každý flexil. Takže... Dostal si novú Flex King, takže dúfam, že budeš svišťať minimálne tak, jak tieto Flexy. A ideš si to hneď vyskúšať? Jo. Na tomto fajnovom kufri, poď ukázať, aký je fajnový ten kufor. Takhle je dobře. Na svietlo. Vyzerá to čiste, krásne. Nikto tu živicu zo stromu nedával dolu. Drátenkou na nádobí.
vôbec nikto, takže je to v pôde. Takže si teraz to hneď rovno vyskúšaš na tomto kufri. Není problém. Tak tu ste mohli vidieť veľký škrábanec, niečo podobné ako bolo vpredu na kapote, kde si fakt dali záležať na tom, aby to kvalitne dojebali. Tak my sme na to použili takisto 1500 najprv hrubosť, drsný papier, teraz 3000 trizák, máme to zahladené, teraz to Mára dolešti, novou flexou za flexy, flex, Mára flexy, jak má, a teraz to poflexí ten kufr, aby sme videli, jak kvalitná vec to je, takže môžeš ísť. Tak, Mára to poleštil. Tu môžete vidieť tieto ešte, tu sme vôbec neleštili, ale tu, kde sme leštili, kde bolo to najväčšie, tak tu ešte malinko stopy sú, pretože sme to zobrali jednou, dvakrát a teraz to ešte Mára dolešti a za chvíľu si ukážeme, jak je to pekne. Alebo Máro, vieš co, vem púlku kufra, aby to bolo ako preč celé. A potom sa pozrieme na to, jak to vyzerá. A ja idem na tú strechu. Tak, a pozrime sa, jak sme dopadli. Mára to nádherne vyleštil. Tu si to nasvietime, kde bol ten veľký škrábanec hnusný. A pozrite sa, nikde nič. Nikde nič, takže Mára síce flexy flexov, ale i to kvalitne vyleští. Takže to není jenom ako na parádu. Není to na parádu. Je to aj účelné. A pozrime sa na porovnanie s touto stranou kufra. Takto. A takto. Myslím si, že je to celkom rozdiel. Proste paráda. Takže Mára bude pokračovať týmto. Ja pokračujem strechou, kde sú tiež kvalitné škrábance, ale tiež už sa to zlepšuje. Tu sú vidieť nejaký väčší. Tu je to úplne hotové. Takže aj strecha postupne bude hotová a potom navoskujeme celé auto. Tak, Peťku máme doleštenú. Pozrite sa na to. Kapota, všetko paráda. Pozrieme sa strecha, paráda, pozrieme sa kufor, ktorý bol veľmi zlý, takto, paráda, tu bola tá hnusná stopa, všetko je super. A teraz co mi ostáva, pozrieme sa na dvere, krása, krása, proste nádhera. Tak toto vyzerá, ale nesmieme zabudnúť, vidíte? Vidíte, jedna, druhá, tretia, štvrtá, 15 milionta. Sama dierka v kapote. A teraz takisto ako na X6, tak si musíme to zaretušovať. Takže to isté ešte zaretušujem na 5, aby sme mohli auto zajtra odovzdať a venovať sa X6, vyleštiť ju, vyleštiť pár týchto škrábancov, ktoré tam sú. Nie je to vidieť veľmi, ale proste sú tam a keď sa dáva keramika, musí to byť úplne dokonale. Takže zajtra sa bude už pracovať na X6, aby sa to preleštilo. Vlítneme na to všetci, aby čo najskôr sme to mali vyleštené a mohli dať keramiku, aby v pondelok sme auto mohli zákazníkovi odovzdávať. Takže ja ešte idem zaretušovať kapotu a pre dnešok to končím. Zajtra trošku preleštím tie ťupky, kde sú. Auto sa zavoskuje a môžem odovzdávať zákazníkovi auto. Tak a máme tu štvrtok. Dneska ráno sme rýchlo urobili odmastenie, navoskovanie auta. Môžete vidieť, že aj predná kapota je zaretušovaná, vyzerá pekne. Nikde není nič biele vidno, takže super. Lak, pozrite sa, jaká nádhera. Takže myslím si, že sa to podarilo. Auto teraz ideme odviesť zákazníkovi, aby ho mohli dať novému majiteľovi. Auto je rozleštené. Pozrite sa, ako jednokrokovo vyzerá rozleštené auto. Tiež sa to dá pekne, keby sme chceli úplne pred keramikou, ešte by sme tam dávali jemnejšiu pastu, jemnejší kotúč, aby sme urobili úplne brutálny finish. Ale i takto to vyzerá veľmi dobre. Myslím si, že budú spokojní, pretože to, čo bolo predtým, na to sa nedalo pozerať. Takže my teraz odvezieme auto, budeme pokračovať na ďalších projektoch. Takže ideme, Máro? Jedem. A vy sa ešte pozrite, jak to auto krásne vyzerá.
privezli Peťku, aby to mohli odovzdat novému majitelovi, takže to má pekne pripravené, vyleštené. Teraz sme to uviezli, ale myslím si, že by sa mala umyť aj táto R6, co? Keď je takto pekne špinavá. Máro, toto asi nebude krytka na brzdu, co? To asi není krytka na brzdu, no. Ten kotouč taky není úplne malej. Není. Jako na tom úplne môžeš dať dole kolesa, môžeš ísť na kotúči. Ono je nejaké nabobtnané to auto, co? Není nabobtnané? To je vytahovačkou. Dej to vytahoval Lemmy, jak ja na 335, že? Takže... Tak aj výfuky tu má nejaký, veď? Aj výfuky to má veľký. A myslím si, že by sme sa mohli pozrieť aj, co je tam vo vnútri, to žlté. A tam je nejaký Bumblebee. Tak dobre, tam je Bumblebee. Ale co je toto? Ďalší. Normálka. Jeden, druhý Urus, R6, skoro R6 a 5. Dobre to tu je. Pôda. Aj to je docela čisté, takže. Ale raď by sme to zašpinili, aby sme to potom mohli umyť. Keby niekto chcel, tak môžete si vybrať výber oranžová, žltá. Komu sa viac ktorá páči. Máro, ktorá sa ti viac páči? Oranžová alebo žltá? Ne, to je R6. Tá žltá farba, jo? Dobre, mne by nevadila ani jedna. Asi je to jedna. Ale toto je sociálnejšia, toto nemá karbonové tieto veci, ale len čierne leskle. Ani drtáčky. A momentálne Mára leští. Máro, leštíš? Mára leští. My si ideme vyčistiť poriadne disky a dať keramiku na disky a brzdiče. Takže ja to teraz poriadne očistím. Máme na to takýto stojanček, na ktorom môžeme sa takto otáčať. Môžeme to poriadne pripraviť. Toto musíme dať dole, tú samolepku pripraviť, dať keramiku, aby to bolo ready. Tak a teraz si môžeme vyčistiť brzdové strmene a musíme k tomu použiť čistič na disky, all clean a podobne, plus páru. Ale najdôležitejšia vec sú černé rukavice, pretože pokiaľ chceš byť správny detailer, musíš mať černé rukavice. Takže len keď máš černé rukavice, vieš byť detailer, tak to som to ja počul. Takže mám černé rukavice. Maro, chceš černé rukavice? Dobre, nevyzbylo na neho. Takže teraz máme piatok k večeru už, sa zvečeriava. My po celom týždni si nájdeme čas na toto BMW modré M4, pretože on tu má tieto veci, ktoré sme v týždni vybalili. Tak teraz si to tam namontujeme a urobíme vám o tom samostatné video. Že? Áno. No, takže my ideme na to a potom vám ukážeme len výsledok a na video sa budete potom tešiť. A ideme momentálne na keramiku. Jednu keramiku sme už na fóliu dali. Je to Z-Punk Coat, ktorý sme dávali aj v minulosti na poliuretánovú fóliu. Je to takáto zlatá krabička, ktorej máme zlatý coating, ktorý je dobrý jak na fóliu, tak normálne na lak. Toho sa dá dať ešte priamo keramika na fóliu, ale my máme skúsenosti aj s týmto, že je to dobré, takže sme to dali na lak. Je to takisto len pre certifikovaných detailerov. Ono to niekde je napísané, ale tuto nemám. Toto sa nedá voľne kúpiť, preto je to exkluzivitka a vydrží to veľmi dlho, jak na laku, tak na tej poliuretánovej fólii, takže sa to lepšie udržuje, lepšie to potom odvádza vodu a dlhšie vydrží tá fólia fresh. A teraz na zvyšok auta
dáme Miami Code, ale není to obyčajný Miami Code, ktorý sme už prezentovali. Je to Graphene Pro produkt a tu už je napísané priamo na krabici, že je to pre certifikovaných detailerov jedine. Táto keramika, respektíve grafinový coating, má ešte väčšiu odolnosť ako samotná keramika. Má to urobiť ešte lepší efekt, jak životnosť, tak ochranu aj odvod vody. Takže ideme to naaplikovať na to auto. Toto už je produkt, ktorý sa zmiešavajú dve dohromady. Pozrite sa. V krabici sú dve lahvičky, ktoré sa zmiešajú dohromady. Vypukne chemická reakcia. Vypukne chemická reakcia a potom sa musí naaplikovať na auto. Takže bude to fakt masaker a my sa ideme do toho pustiť, aby sme v pondelok mohli auto odovzdať. Ono je to týždenný vlog, ale aby ste videli výsledok, tak vám to dáme ešte do toho, jak sme to auto vybrali von na slnko a jak to vyzerá. Takže teraz si poďme naaplikovať tento coating a budeme mať hotové auto. My sme, jak máme zdvihnuté stierače, že sme už urobili keramiku na skla, aby to odvádzalo vodu aj na sklách. A môžete vidieť, že už auto je pripravené, že je to fakt odmastené, že tu nie je prach nikde, že to vyzerá dobre, kola sú pripravené, to som už minulé dni robil a takto to vyzerá, takže teraz už len grafinový coating. Ako v baru niekde. Za zády ešte. Tak a máme auto vonku, škoda, že nevyšlo počasie. Dneska máme nedeľu, ja to na kontrolu vybral von. Pozrime sa, ako to vyzerá. Všade je to pekné. Takže si myslím, že sa práca super podarila. Dúfam, že zajtra nebude až takéto hnusné počasie, aby to zákazník videl pekné. Pozrime sa na to. Kolesa, fólia, keramika, keramika na brzdách, keramika na diskoch. Všade, na fólii. Myslím si, že veľmi kvalitne to auto vyzerá. A my môžeme byť spokojní. Takže ešte raz, pokiaľ by ste chceli vy nejakú takúto službu, tak nám napíšte. A je jedno, či máte X6M, alebo máte Fabiu. My sa o všetky auta postaráme vždycky rovnako s láskou. Prípadne vám namiešame nejaký betón. Takže není problém, zavolajte, dajte vedieť a my sa o vaše auto vždycky radi postaráme. Potom vám dáme ešte info, jak bol zákazník spokojný. Ja si urobím pár fotiek, aby sme mali a auto môžeme odovzdať.